Servus bratu, poďme na to. Dneška mám na porádku naše obľúbené nožky. A ideme na to. Perší cvik zakopy, potom budú predkopy a vec dáme dajaké strandičky s veľkou činkou. Takže poďme na to. Perší cvik zakopy, mám tam naloženo 45 kg a tu naše mi podarilo 9 opakovania. Vlastne bolo za 10, neviem, že ten 10 som nedal, takže dáme to, že je to 9 a budem sa snažiť na druhý tréning to prekonať, čiže 9 razy 45 kg musím to dať 6 razy a budem s tým happy. Druhý cvik som dával predkopy, tam som naložil kus vecej, tam som naložil 75 kg a bola to celkom dobrá váha. A ten adapter som ešte nastavil tak, že by môj trup bol celkom vzadu. Neznám, nové výskumy hovoria o tom, že je to lepšie tak, keď máš tú panvu tak keby zacisnutú a nohy sú vecej rovné. No, neznám, skúšal som to, bolo to zaujímavé, ale tak či onak ide o to, že by sval išiel do zlyhania. A či sa to podarí takým štýlom alebo takým štýlom, to už podľa mňa není až také dôležité. No, viem, že tie 45 kg zrobili to, že lavička sa začala prehybovať na druhú stranu. Tak som tam musel dať nejaký counterbalast, dal som tam nejakú váhu, že by me to nevyrucilo dopredu. Stačilo 12 kg tam štúriť a všetko bolo v poriadku. No a tento adapter bol fajn, viem, že problém je ten, že na spodku je to ľahké, hej. Tam aj nejaký 6-ročný chlapec by s tým znal pohnúť. Ale na samým vrchu, tam už je tých 65 kg a to už je taká váha, že me skoro dvíha zo stoličky, no, alebo z lavičky. Takže do budúcna musím dať so vydumať, že by tá váha bola viacej rozdelená a už aj znám, jak to robím. V ďalším videu tam znám presne, akú fintu použijem na to. Dobre, takže 75 kg. Tu naše mi podarilo tiež 9 opakovania, i keď posledné dva boli také nemastné, neslané. Ale dobre, dajme tému, že to bolo 9. A tým pádom znám, že na druhý raz musím zrobiť lepší rekord. No, teraz som skončil a idem sa kus pobaviť s nejakými drepami, také varianty na drepy. Tu som sebe zrobil taký schodík. Dal som 12-kilový kotúč dolu, pardon, to je 14-kilový. Dal som pety na ňo a vydvihnul som na sebe štangu. Tá štanga mala 24 kg teraz. No a robil som takéto špeciálne drepy, kolena vpred a so zadkom som išiel úplne dolu, až som sa dotknul členkoch. No a potom som išiel hore. Super cvik, ja som veľký fanúšik takých cvikov, kde kolena idú dopredu. Takto dakedy hovoril, že to je blúd, že to sebe človek kolena popsuje. Práve, že ja mám kolena parádne a takéto cviky mi k tému pomáhajú. Takže prvý cvik bol taký, druhý cvik som dal drepy nad hlavu, čiže také weightlifterské drepy. Ale tam bol problém tým, že to tie kraťasy mi už prekážali. Na druhý raz musím dať co inakšie obliecť, pretože toto není dobrá vec na cvičenie. No ale i tak, trošku som to napumpoval s takýmito drepami. Ja ich robím rád, pretože je tam celý balast na celé telo. Musím dávať pozor, že by ruky ostali rovné, lopatky boli scisnuté, brušná dutina musí byť pevná, hej, všetko musí byť tip-top. A ešte jeden cvik som robil na široko, tam som len činku dal dozadu, na pleca a nohy od sebe, tak keby som robil sumo deadlift. A toto varianciu cviku tiež obľúbujem. Fajné je to a budem to robiť ďalej tak. Posledný cvik som dal ešte kus mŕtve ťahy som porobil, ale to bolo len pár opakovania. A na konci som dúmal, že oprášim ten adapter, alebo tú lavičku, ktorú mám opretú o scénu. To je vlastne, jak sa to volá, hypertenzia. Podajak tak.
No neznám, ale v podstate je to cvik na hamstringy a na gluteus. OK, takže ešte raz k tému adaptéru. Je to vlastne na hamstringy a na gluteus. A je to fajn, pretože ten hamstring môžem úplne rozsahnúť, fajne vystrečovať, pretože koleno je fixnuté a aj vlastne členky sú fixnuté, čiže ide to krásne. A raz za čas to používam. By som to mal robiť častejší, pretože je to fakt dobrý cvik, ale OK. OK, tak to by bol celý môj tréning. Díky moc za to, že si to kúkal. Majše, trimše, uvidíme sa možno jutre pri ramenoch. A buď zdrav a tak rob, že by dobre bolo. Čaves.